Te si prsteník častejšie a hlboko sa uvoľníte, malíček. Meridiány srdca a tenkého čreva. Tenké črevo riadi vstrebávanie, škriapte si malíček častejšie pre lepšie vstrebávanie. Škriapte si každý prst asi minútu. Počúvaj, povedala mi kamarátka, toto masážne koliesko na prsty používam často, pretože každý deň veľa píšem na klávesnici. Niekedy sa mi prsty necítia dobre. Je to, ako by mali segmenty, môžete si takto škriabať tam a späť. Potom sa budete cítiť veľmi uvoľnene. Dokonca aj oblasť medzi palcom a ukazovákom sa niekedy cíti citlivejšia, správne. Stačí použiť toto masážne koliesko na prsty a zatlačiť. A takto ho otočiť. Budete sa cítiť neuveriteľne pohodlne, ak si tiež leštíte nechty, môže to byť užitočné. Je to veľmi užitočné. 5 prstov, 5 orgánov. Každý prst má iné akupunktúrne body. Keď máte každý deň čas, použite ho a masírujte, je to ekonomický a účinný produkt zdravotnej starostlivosti. Chcete jemnú a hladkú pokožku? Najprv si naneste krém na ruky. Obzvlášť po domácich prácach alebo práci, ak máte boľavú a zapálenú pokožku, jednoducho ju takto masírujte. A mierne pritlačte. Je to skutočne relaxačné, 2 malé valčeky sú vyrobené z dreva. Skvelé a veľmi príjemné.